tom, že nie je vlastne manka akákoľvek vo svojej podstate, tak my ju môžeme konzumovať vďaka týmto dvom veciam, alebo respektíve veci, čo sa k nám nedostanú, pretože boli cenzurované, si nikdy neprečítame. Takisto veci, čo nevydajú, keď nečítame scan license, si tiež neprečítame. Tam to potom začína cenzúrou. Cenzúra prirodzene závisí dosť na tom, v akom geografickom regióne sa nachádzate. My sme občania Európskej únie. Európska únia je vo svojej podstate to byrokratické teleso a je posledné si uvedomiť, že sloboda prejavu v našom regióne nie je najväčšia priorita. To ste si mohli všimnúť, politická korektnosť, proste veci sa obmedzujú, aby sa vlastne s tým množstvom myšlienkou, aby mohli byť rozširované nejaké veci, ktoré sú rasistické alebo nejak netolerantné. Čiže cenzúra u nás existuje už a priori. Takisto v Európskej únii sú niektoré trendy alebo v našej geografickej oblasti, ako je zmluva ACTA, ktorej sa budeme venovať ďalej, alebo internetový blacklisting. Zatiaľ sa to netýka priamo, dalo sa povedať, že to netýka priamo kníh, ale internetový blacklisting, keď sa rozšíri, tak môže nás nejakým spôsobom zasiahnuť, hlavne preto, že sa začne viac publikovať cez internet. Amerika alebo krajina, ktorá vydáva veľa manky, ako určite viete, v jazyku, ktoré aj rozumieme. Amerika síce má prioritu slobodu prejavu, ale vďaka 11. septembru to tam vyzerá trochu inak. Vlastne vďaka obave z terorizmu dozvala veci, ktoré sa týkali ochrany súkromia, slobody prejavu, poistovatúce do záchodu. Boli tam nejaké incidenty, ktorým sa budem ďalej venovať. Japonsko, Ukrajina. Japonsko ako krajina, kde mangu vytvárajú, má vlastnú plejadu problémov. Vlastne cenzúra v Japonsku sa odvíja väčšinou od toho, že aj materiál je považovaný za spoločensky nevhodný. Ak sa zaujímate o mangu, viete, že Japonsko je trošku zvláštna krajina v tom, čo je vlastne povolené zobrazovať a čo nie. Sú niektoré publikácie pre mládež, ktoré sú vlastne veľmi eroticky otvorené napriek tomu, že jeho čítajú treba 15-ročné dievčatá. Na druhej strane Japonsko je krajina, ktorá cenzuruje svoju pornografiu. Stereoskopské genitálie. Áno. Myslíš teď takto pre dievčatko filmov 2? Nemyslím nič konkrétne, ono tých aj magazínov, ktoré sú celkom také ako pikantné, je celkom dosť, takže. Taktiež sú tam niektoré tabu, ktoré sú všeobecne uznávané a ľudia ako neporušujú. Napríklad Cisárie svätý. V 50. roku bol taký incident, keď niekto v nejakej knihe napísal, bola to taká politicky dosť ako agresívna kniha a hlavný hrdina mal sen, v ktorom stiahli cisára. A potom vznikol taký incident, že vlastne tomu vydavateľovi sa vúpal do domu nejaký viac menej terorista, ktorý zavraždil jednu ženu a jednu služku a vlastne incident skončil tým, že ten vydavateľ sa ospravedlnil za situáciu, ktorú spôsobil, úplne opustil biznis a založil si proste stánok s domom. Takže asi tak vyzerá ochrana slobody prejavu v Japonsku. Takisto sú ešte niektoré iné krajiny, ktoré sa nás týkajú napriek tomu, že my nežijeme. Jo, no to je ono, prekliknú. Jo, toto. Napríklad, mám tu Kanadu, aby som ilustrovala to, že vlastne Američanov sa týkajú aj zákony krajín, ktoré sú okolo nich. Takisto nás sa týkajú zákony krajín, v ktorých nežijeme, keď ich navštívime. Kanada má veľmi prísne zákony, ktoré sa týkajú ľudskej pornografie s tým, že keď je nejaký obsah taký, hovorím, bavíme sa o kreslených veciach, že tí ľudia trebárs vyzerajú ako niekto, kto má menej ako 18 rokov, tak sa to môže rádiť ako detská pornografia. Čiže keď ste americký občan, máte tam mangu, ktorá je u vás ako povolená. Ktorá je u vás ako povolená, ale aj vám je v Kanade, tak vás kľudne môžu zatknúť. Takisto my tu cestovávame ďalej, môžeme mať s tou problémy. Tu sa dostávam k pojmu, ktorý je stežený, pretože väčšina tej debaty sa týka detskej pornografie alebo veci, ktoré sú vnímané ako detská pornografia. Japonci mali dokonca jednu návrh zákona, ktorého sa budem ďalej venovať, pojem neexistujúca mládež, ktorý sa mi zdá strašne komický. Pretože prečo je detská pornografia nelegálna?
nelegálna preto, že ubližuje deťom pri jej výrobe a práve dá sa povedať, že vlastne ubližuje deťom, ktorým to bolo nahrané aj ich distribúciou, pretože vlastne si stále opakuje spomienka na ich traumu. To nám ako otvára otázku, prečo je problém, keď nakreslíte fiktívne dieťa, s ktorým sa deje sex. Nie je to totiž až tak bizárne a retardované, ako by sa zdalo, pretože existujú nejaké argumenty, ktoré vlastne s tým pracujú. Ten pojem grooming znamená, že nejaký ten násilník, ktorý tak raz uniesie dieťa alebo má to dieťa vo svojej starostlivosti, by mu ukazoval tie médiá a hovoril by mu, pozri sa, toto je normálne proste, takto sa to môže robiť. Ale samozrejme je to diskutabilné, pretože tomu môže hovoriť aj bez toho, aby mu niečo ukazoval a môže tým spôsobom manipulovať. Takisto podporovanie apetencie ľudí, ktorí majú nejakú úchylku. Toto je taká téma, ktorá není medzi odborníkmi na ňu jednotný názor, proste či ste nejakým spôsobom sexuálne uletení, či to, že budete konzumovať ten typ pornografie, vás bude viac povzbudzovať, alebo či vám to skôr pomôže k tomu, aby ste neprovozovali v normálnom živote. Čiže oni sú to nejaké argumenty, samozrejme, ktoré ako tak dávajú logiku. Samozrejme je otázka, či je to dôležitejšie, ako sloboda prejavu. Osobne vlastne minimálne jednu knihu, ktorú by sa v prípade toho, že by detská pornografia bola detskou pornografiou je fiktívna, no mohla by ma dostať do vlasti, konkrétne sa jedná o stracené knihy, ktoré sa v pohode vyšli, čo dokazuje, že u nás to ešte nie je zaujímavé. Incident z Ameriky. Christopher Handley si z Japonska objednal nejaké dojinshi, teda mangu vydávanú fanúšikmi neoficiálne vydávanú. Nebola to pošta, čo to otvorila, otvorili to colníci a zistili, že sú tam nejaké holičky v nejakých kompromitujúcich situáciách, takže sú pekne zohnali verend, prehľadali jeho byt. Chcem poznať, že Christopher Handley bol zbierateľ z toho typu, ktorý mal niekoľko tisíc knížek doma. Prešli všetky. Pri súde sa jednalo o 12 kníh celej jeho obrovskej kolekcie. On vlastne nakoniec dostal 6 mesiacov, právnikom sa podarilo vyjednať, že není vedený ako vlastne nejaký sexuálny násilník, čo je problematické, pretože myslím si, že v Amerike majú taký ten zoznam, kde si vás môžu ľudia googliť. Takisto nemôžete pracovať v niektorých zamestnaniach. Vlastne násilník to vzniklo tak, že ten človek priznal, že vyhľadával mangu, kde bolo proste niečo ubližované sexuálne a tak ďalej. A teraz vlastne o čo ide? On to vlastne dostal na základe toho, v Amerike je sloboda prejavu, ale takisto je tam zákon, ktorý hovorí, že keď je niečo obscénne, tak vás môžu vlastne zatknúť za to, že to prechovávate a za to, že to tvoríte. No a čo je obscénne, sa vlastne rozhodujú nejaké komunitné štandardy. A asi z toho vám vyplýva, že komunitné štandardy v zemi, kde to vyšlo, v Japonsku sú trošku iné ako v USA alebo u nás. Preto je obscénnosť dosť nebezpečný pojem. Oni totiž rozhodujú o tom, či to má nejakú sociálnu hodnotu, čo je svojím spôsobom strašne zvrátené, pretože vlastne to implikuje, že keď je to nejaký sociálny komentár, tak je to OK, keď je to porno, tak to proste nie je OK. A o tom, či je to porno, rozhodujú proste náhodne vybraní ľudia v Amerike, čo je strašná sranda. Takže sa Christopher Handley, není ani úplne jasné, či má nejaké pedofilné sklony, len za to, že má niekto nejakú chvíľku, proste ešte človeka nemôžete zabiť. Zatvárajú sa ľudia za trestnú činu. Čiže celý ten prípad vlastne poukazuje na to, že za čtenie dobre sa môžete ísť vlastne. Amerika má v tomto smere už takú horšiu históriu. V 50. rokoch vznikla Commission on Authority, čož mimochodom není štátne teleso. Je to teleso, ktoré si určili samotný ten biznis. Čo ukazuje vlastne, čo sa môže stať aj v Japonsku, čo sa môže stať aj u nás, že vydavatelia sa rozhodnú, že nechcú mať problém so štátom, ktorý teprve smeruje k tomu, že by možno niečo začal cenzurovať a tak sa začnú cenzurovať sami, aby to mali vo vlastných rukách. Toto sú nejaké výňatky z toho, čo musel komiks dodržať v 50 rokoch, aby ho mohli vydať, respektíve, aby ho predávali väčšina predajcov. V 50 rokoch to samozrejme znamenalo, že keď vás väčšina predajcov nepredáva, tak sa nikam nedostanete. Dneska už je internet, čiže tá situácia nie je taká bledá, ale problémy môžu byť. A to, čo som tam neprekladala, už som strašne páčila, tie anglické slova je, že všetky ako hrozivé a podvratné ilustrácie musia byť eliminované. Čo
sa mi páči, že keď postali nesmú mať zväčšené kultusie, že si myslím, že mnoho mágií výškaž bolo automatické. A ešte keby Japonci robili realistické prsie, tak sa na tom fakt zlasujú. Jak je to v Japonsku? Komunitou, ktorá sa zaujíma o japonskú politiku, prebehol vlastne isté pohoršenie sa nad tým zákonom, ktorom to je návrh zákona, ktorom bol schválený. Japonci teda našli neriešia, pretože tam majú to zemetrasenie momentálne, majú to kujené problémy, ale iné ako biznis to rieši celkom. Čo sa stalo? Toto je guvernér Tokia Ishihara, nemá rád loli, nemá rád mangu, nemá rád homosexuálu, nemá rád etnické ani iné menšiny. Pravidelne si tak výrazne stavie do zuby, je to taký podľa mňa trochu japonský slota. Ten zákon, ktorý sa vlastne týka distribútorov, netýka sa autorov. Čiže také tí ľudia, čo si vydávajú tie veci sami, teoreticky by nemuseli mať problém. Vlastne, ono to nie je úplne cenzura v tom zmysle, že by sa tá manga nesmal vydávať, ale musí byť jasne označená, že je len pre dospelých. Čiže ako zdá sa, že je to v pohode, no. A je teda pravda, že on sám píše nejaké tie pornografické? On bol v mladosti autor, ktorý písal nejaké celkom disruptívne hry a snáď aj knihy, ale teraz je politik, takže podľa mňa už nič nepíše. A na staré kolena je už asi strašne slušný a všetko. Ale vlastne, keď máte knihu, ktorá je len pre dospelých, tak ju to môže urobiť tak nepredávateľnú, že tam ju neoplatí vidieť vlastne. Čiže je to teoreticky celkom veľký problém pre ľudí. Ako vidíte, zase sú to také tie veci, ktoré som asi dodalo, že to budú posudzovať na základe toho, či to má nejaký sociálny alebo poučný význam, alebo či je to nejaká satirická kritika a že oni to teda zoberú vás do úvahy. A keď to tak bude, tak to smiete vziať zase. Môžete vydať niečo, že intelektuálne formy vydávať nesmiete, pretože to je zlé. Musí to narušovať ten sociálny poriadok a vlastne týka sa to hlavne tých sexuálnych aktov, že vidíte, máte tu sexuálne akty medzi blízkymi príbuznými a ešte tam píšu, že keď sú prezentované nejakým príliš glorifikovaným alebo prehnaným spôsobom, zase to je taká formulácia, že si to môžete vlastne interpretovať úplne krásne, ako chcete. A jak to bolo predtým? On to samozrejme není tak, že predtým si nemohli nejakú mangu dať, len vlastne mohli si ju krásne spraviť len pre dospelých na základe toho, že sa predpokladá, že by vlastne mládež, že by bola pre mládež príliš stimulujúca, príliš sadistická, alebo by pravdepodobne mohla spôsobovať kriminalitu alebo tendenciu samovraždám. Čiže vlastne ako ona nejaká legislatíva, ktorá sa toho týka, už existuje. Preto tie regulácie vlastne fungovali tak, že to bola taká symbióza medzi tými cenzormi a medzi vydavateľstvami a medzi vládou, pretože cenzory nechcú byť príliš slabí na to, aby vláda musela robiť ďalšie zákony. Na druhú stranu, keď si budú príliš proti sebe poštovať vydavateľov, tak to skončí tak, že vydavateľe na nich budú kašľať, nebudú sa autocenzorovať, čo robia teraz. A proste vlastne budú vznikať rôzne super spory a také radosti. Pričom, že ten systém je, že keď sa to predáva v obchodoch napríklad, kde môže prísť aj mládež, tak sa zalepí ten magazín, sú tam žlté kulečka, že je to len pre dospelých. Čiže to bolo všetko ako na takej dosť civilnej úrovni, čo vlastne chýmy ďalej sa tu, že teraz už nebude, pretože väčšina ľudí, ktorí publikujú mangu, sú tým dosť pohoršení, posielajú proste listy, protestujú rôznymi spôsobmi, odriekli účasť na Tokijskom jednom veľkom festivale, čo nakoniec bolo jedno, pretože sa zrušilo kvôli tomu zemetraseniu. On ten zákon väčšinou to interpretuje tak, že to vôbec nie je o pornografii, ale že je to nejaký apel na morálku, ktorý sa snaží vlastne obmedziť romantickú mangu, že sa obmedziť rôzne satirizovanie spoločnosti a podobne. Čiže dalo by sa povedať, že vlastne sa to najviac bude týkať mangy pre mladé ženy, konkrétne pre dievčatá. Čiže ženy majú viac ako 18, tým pádem to môže byť aj v miestnom. O násilí, ak ste si všimli, tam nič moc nie je a tým pádom chlapčenské mangy sa to bude týkať oveľa menej. Niektorí analytici myslia, že to podporí urýchlenie prechodu na digitálnu platformu, pretože na digitálnej platforme alebo keď proste distribujete cez web a rôznymi inými spôsobmi,
ktoré majú byť tým zasiahnuté. To sú dôvody. Mne sa najviac páči sexuálny styk v škole, to je strašne pohoršujúce. By to vôbec nemal mládež čítať veci, kde sú takéto veci implikované. Ono netýka sa samozrejme pornografie, ktoré sa tam ešte to nebolo otvorené sexuálny styk, ale bolo to tak ako naimplikované, ako tam tam mohli predávať. Komitetu sa to priamo netýka, pretože to je vlastne akcia v Tokiu, kde sa stretávajú ľudia, čo vydávajú dončinši, teda tú mangu, ktorú si vydajú sami. Konkrétne bola taká iniciatíva, toto je z dončinši, ktoré sa týka toho zákonu, kde si vymysleli niekoľko ako alternatívnych príbehov, ako vznikol, toto je z voice-lock verzie. Ten blondiak je ten Ishihara, ktorého ste videli na fotke a to je nejaký ďalší politik, ktorý je vlastne Čechy, ktorý je vlastne. Je rozdiel medzi Japonskom a Amerikou. Amerika má napríklad konkrétne túto inštitúciu Comic Book Little Defense Fund. Vlastne ide o to, že v Amerike sú oveľa rozšírenejšie rôzne občianske združenia, ktoré sa zaoberajú napríklad tým, že ochraňujú slobody reči a podobne. V Japonsku sa ozvali samozrejme vydavatelia, píšu listy, ale ako títo ľudia chodia na súdy, vyberajú peniaze, platia právnikom tým ľuďom. Handlingu, ktorému som spomínala, ho zaplatili a vlastne sa zaoberali tým celým incidentom, takisto keď v Amerike prešla akta, teraz sa otvárajú. Je to vlastne akta, ja sa týka vecí, ktoré sú ako autorsky chránené, aby ste nemohli pirátiť. Môžu vám prehľadať laptop na hraniciach, to ste možno už postrehli, vidieť do týchto krajín. A oni vlastne vydali príručku, ako proste prevážať mangu do iných krajín, na čo si dávať pozor, proste, aby nás nečapli na zákonu, ktoré nie sú v vašej krajine. Takže to je vlastne ich činnosť. Japonsko na tieto občianske združenia nie je až bohaté. Európska únia. Akta, ako som spomínala, je vlastne smerovaná k ochrane autorských práv a tým pádom sa netýka úplne toho, ale vlastne o čo ide. Všetky tie iniciatívy, ktoré smerujú k tomu, že vás budú môcť viac sledovať, sú vlastne nástrojom, do ktorého sa dá dosadiť akýkoľvek obsah. Vlastne, keď bude akto fungovať, tak ono je primárne zamerané na to, že odpýtávať tie autorské veci, ale keď budú nejaké zákony týkajúce sa fiktívnej pornografie, obscenosti a všetkého, tak proste môžete akto pohorieť úplne rovnako. Zase akta má odpájanie od internetu, keď sa ju proste sprotivíte. Ďalej, čo som spomínala, je blacklisting, teda zoznamy internetových strán, ktoré sú proste zablokované v celej krajine. O tom sa tiež Európskej únii koketuje. Zase sa hovorí, že je to politickému pornu. Tam, kde blacklisting funguje, napríklad v Austrálii, je z tých strán, ktoré sú blokované, len 3%. Ale to sa netýka až tak mangy a anime, ale je to skoro nejaké slobode slova. Napríklad Austrálania blokujú stránky o eutanázii. Na Slovensku, pokiaľ viem, že takéto iniciatívy zatiaľ nie sú, a môžu to prekúpiť, bude. Že takéto iniciatívy zatiaľ nie sú, takže náš problém to nie je, som mala krajina, nikoho to nezaujíma, skôr treba sledovať, čo vymýšľa Európska únia. Knižnice. To som sa hodila, rok som študovala aj knižničnú vedu a celkom je to vlastne téma. Knižnice sa týkajú tých ľudí, ktorí nie sú na toľko bohatí, aby si to kupovali, ale chcú si niečo požičať. A môže sa im stať, že to tam v tej knižnici proste nie je, pretože sa na to niekto sťažoval. Čo svojím spôsobom zvrhlo, pretože knižnica teoreticky je miesto, ktoré by mal ukladať všetky informácie, všetky tlačoviny a mal by ich poskytovať ľuďom bez toho, aby poskytovalo ich hodnotu. Takisto pre mňa proste nám spôsobom, kde je rozdiel medzi pornom a erotikou, čo by proste my mali vydávať akým ktorým ľuďom, ako to skovať, aby sa k tomu tie deti nedostali, ale zároveň to mať pre ostatných ľudí. Že je cenzúra trápna, je môj názor, ale vlastne ono to vychádza z nejakých myšlienok. Je dobré rozumieť tomu, čo si myslia ľudia, ktorí majú opačné názory ako my. Väčšinou si myslím, že cenzúra a jej myšlienky sú založené na tom, že obsah médiá ovplyvňuje naše činy a naše myšlienky. Toto je, vlastne to najviac začalo riešiť s príchodom televízie, keď sa ľudia začali mať obavy o to, nakoľko to ľudí ovplyvňuje, sú rôzne teórie, niektoré ľudia si dokonca myslia. Myslia si to niektorí vedci a určite aj laici doteraz, že ľudia presne a úplne identicky opakujú to, čo uvidia v televízii, čo si prečítajú v knihe a tak ďalej proste.
za to väčšina ľudí si myslí len to, že sa ovplyvňuje nejaké povedomie ľudí, ktoré sledujú médiá, alebo že všeobecné sociálne povedomie je trochu iné. A väčšinou, napríklad psychológi, väčšina tých výskumov, ktoré existuje, pracuje s tým, že keď ľudia pozerajú fakt veľa televízie, tak rozmýšľajú inak, pretože majú vlastne iný referenčný rámec ako ľudia, ktorí pozerajú nie televízie, že vás chodia von. Ale tie výskumy sú absolútne diskutabilné a nedá sa im o to overovať, pretože keď niekto pozerá 6 hodín televízie, tak to asi nebude bude jediný problém. Publikovanie mangy. Keby ste náhodou žili posledných 10 rokov pod kameňom alebo niekde v jaskyni, tak by som vám rada povedala, že publikovanie kníh sa v posledných rokoch fakt mení. Samozrejme, týka sa to aj mangy, ale oveľa menej, pretože Japonsko nie je veľmi flexibilná krajina. Na západe už sa bežne publikujú komiksy aj knihy v elektronických formátoch. Hovorí sa o tom, že papierová kniha je možno mŕtva, potom sa hovorí o tom, že papierová kniha určite nie je mŕtva, pretože je to úplne iné. Ďalej. Každopádne v Japonsku je stále primárnym habitatom mangy magazín. Magazín je vlastne hrubá vec, ktorá je väčšinou lacnejšia, zhruba niekoľko papiery. Vychádza tam veľa rôznych príbehov od rôznych autorov. Väčšinou sa to delí na základe nejakej logiky, treba na základe veku a pohľavia, to je väčšina magazínov tvrdí, že je treba pre mladé dievčatá, pre mladých chlapcov. Samozrejme, nedajte to moc vážne, kúpujú si to ľudia, čo si budú kúpovať. Potom sú tematické magazíny, napríklad o Mahjongu, to je taká japonská hra, prípadne zameraná na niečo iné, tam sú časté zase, väčšinou sú tam aj články okrem mangy, takže je to taký ako magazínovo komiksový hybrid. Niektoré sú dokonca tak vágne zadefinované, ako že sú podľa kusu. To sú väčšinou tie alternatívne kúsky. Mám tu jeden, toto je vlastne, potom to pošlem. Je to americké vydanie nejakých vybraných príbehov z magazínu japonského, ktorý sa zameriava na alternatívnu mangu. Nemá zameranie na pohlavie, aj keď ho čítajú skôr muži, dalo sa povedať. A takisto je pre dospelých, ale vlastne vo svojej podstate. Vo svojej podstate nie je tak zameraný. Magazínom sa týkajú rôzne celkom vtipné veci. Napríklad toto je Shonen Jump, ktorý som povedala, asi taký najväčší moloch japonský. Má rôzne vtipné aspekty, napríklad to, kto bude publikovať v tom magazíne, väčšinou sa k tomu dopracujete tak, že ste aj asistentom nejakého tvorcu mangy. Potom dostanete treba z príležitosť, napíšte si krátky príbeh. Tí, čo to čítajú, odhlasujú, či sa im krátky príbeh páčil, tak potom vás tam pustia do magazínu, kde ho sa tam všunite. Shonen Jump je veľmi zameraný na to, že má také pohľadnicové ankety o tom, čo je populárne. Tie pohľadnicové ankety pravdepodobne vyplná strašne malo ľudí, ale oni sa podľa toho fakt orientujú. Občas tú mangu stopnú aj po 10 týždňoch, keď sa im nepáči. Občas ju stopnú, keď už tam vychádza roky. Shaman King bol takto odstrihnutý po 32 knihách, proste vychádzal tam, že 10 rokov, sekli ho asi totálne pred koncom, pretože nebol dostatočne populárny. Takisto k magazínom sa viaže aj to, že majú nejakých svojich dvorných autorov, keď vychádzate v Shonen Jumpe, tak proste nie je OK urobiť krátky príbeh do konkrétneho časopisu, ale to je ako asi celkom logické. Tiež máte trebárs 10 rôznych magazínov pre mladých chlapcov, oni sa ešte nejakým ďalším spôsobom chcú od seba odlíšiť, treba s tým, že ich príbehy sú inak stavané, ale oni od toho týkajú sa gamekov, také straničky. Vlastne, keď je manga dostatočne populárna, tak vyjde v takých pekných knižečkách, ktoré majú väčšinou okolo 200 strán, potom sú aj dlhšie verzie, tak to sa dostáva väčšinou do cudzých krajín, pretože tie magazíny proste moc nepíčia mimo Japonska. A kam manga smeruje? No, dúfam, že smeruje k nejakému digitálnemu publikovaniu, pretože by určite uľahčilo život tým ľuďom, ktorí chcú platiť shipping z ďalekých krajín.
nerobím reklamu Apple, Apple moc nemám rada, ale je pravda, že na iPade sa celkom rozšírili komiksy. Apple je vlastne dosť taký celkom vinný z rôznej cenzúry, pretože si chce udržovať nejaký imidž spoločnosti, ktorá je rodinne priateľská, tým pádom veci, ktoré sú homosexuálne alebo nejakým spôsobom by sa nepáčili v tej americkej rodine, tam homosexualita, tak ju proste vyškúpim zo svojho úchodu a nemôžete si tam prečítať. Z éry drahy je to už lepšie, pretože tam si to vlastne môžete nahrať sami, čiže keď niekto vydáva, ako Američania úplne vydávajú na tieto platformy, tak si to len stiahnete do strojčeka, pekne si to prečítate. To sú samozrejme rôzne problémy, niektorí ľudia namietajú, že keď papierová verzia stojí $10, tak elektronická verzia by nemala stať 7, pretože je to proste dosť veľký rozdiel, keď vlastníte nejakú fyzickú knihu, alebo keď vlastníte len elektronickú verziu a ich náklady sú samozrejme menšie na tieto veci. Takže cena by logicky tiež mala byť menšia, ale to je ako na dlhšiu debatu. A manga sa dá nájsť aj na internete, zas tak strašne prepodobní Japonci nie sú. Väčšina magazínov má nejaké ukážky, treba z pár kapitol z každého príbehu. Problém je v tom, že Japonci sa často niekam vráti so zvyškom sveta, čiže anglický preklad alebo čo i len anglické stránky s tým rátať nemôžete určite. Často nemôžete rátať ani s tým, že vás tam pustia, pretože je to, má to proste region lock, nepustia vás tam, kde sa v Japonsku. Každopádne, kam vás pustia je stránka Yekomi. Ak si niekto pamätáte na Kena Akamatsuho, ktorý napísal Love You, tak je to jeho projekt. Vlastne on tam zhrňal mangu, ktorá už vyšla, už sa nedá kúpiť proste, pretože no proste je to manga, ktorá nie je už publikovaná, je stará nejakým spôsobom, neplatí sa tam, má tam nejaké reklamy, je to vlastne tiež nejaký pokus s takýmto iným distribučným modelom. Ak viete po japonsky, tak bežte tam, prečítajte si mangu, stiahnite si ju do svojich prístrojov obľúbených, ale pre nás, čo nevieme po japonsky, to je proste len pekný nápad. Lepšie to už v USA, pretože predpokladám, že väčšina sa z anglicky vie. Zase ukážky, Vizma svoju líniu z Iki magazínu, tam si môžete prečítať občas aj pár volumov na ich stránkach, že to robia aj iné spoločnosti, ale na ide nechodím. Zase v Amerike vznikla iniciatíva Je manga, ktorá už pre nás je zaujímavejšie, pretože je vlastne postavená na tom, že nejaké spoločnosti tam nahrajú svoj komiks. A teraz nejakí amatérskí prekladatelia alebo aj profesionálnejší, ktorí na tej stránke sú, vám to preložia cez tie bublinky. Čiže keď viete po anglicky, môžete si to prečítať, je to zatiaľ len pre Severnú Ameriku, ale verím, že sa to rozšíri. Vlastne toto už je platený formát, kde si zaplatíte za nejakú tú mangu, je to celkom drahé zatiaľ, ale ono to sa to spustilo asi pred 2 mesiacmi, čiže nedá sa povedať, kam si vyrastie, či to bude úspešné, či tie ceny budú menšie, či sa to dostane aj k nám. Ale je to jedna z platform, ktorá je vlastne použiteľná pre takú mangu, ktorú by sa možno neoplatilo zadávať profesionálnym prekladateľom, pretože by nebola komerčne úspešná. Inak všimnite si strašnú invenciu názvov Yekomi a Je manga. Vlastne túto prednášku som chcela koncipovať trošku diskusnejšie, pretože verím, že všetci máte nejaký aspoň trochu silný názor, buď na cenzúru alebo na publikovanie, takže... Vzhľadom toho, že máš to zabalené, vieš to Japonsko, na koľko to tí distribúte ani vidú? A skúšam teda aj si ako oni rešpektujú ten blok 18, takže ako na čo si to spravíte na videu, že ja neviem, že táto vôbec bude ešte reálna nejaká... No tak na je to dosť ťažké, v nejakom spôsobom deti aj keď určite si chcem. Japonsko to riešam preto, ale na mobilu to bola tam opravda, čo si povedal, bol to tak. Momentálne je to v Japonsku riešené na mobilných telefónoch, čiže v Japonsku, keď ste mladý týpek, tak bohužiaľ váš rodič musí prísť k operátorovi a musí dať povolenie, že máte prístup k veciam s určitým ako kódovaním. Oni naozaj riešia toto cez mobilizáciu.
Lebo ako Japonec, tam málo kedy zvládate niečo iné než mobil v ruke a oni cez to browsujú všetko, oni kontrolujú, takže naozaj, čo som počul, tak je to riešené momentálne cenzúra a ten nový zákon riešený cez mobilné telefóny. Thank you.